krásnych politických slovách, že ja by nie som troška prózy a možno troška menej vzhľadného a umeleckého jazyka, ale možno aj to treba. Moja prednáška spolu z takých dvoch častí. Prvá časť je vlastne, kde sa dneska odchytli národné sily a kde hľadať novú víziu, pretože po tých 20 rokoch sa to si vyčerpali na to, to je vec, akú víziu na to, ktorú bude mať aj v budúcnosti Matica Slovenska, ale ona paverkuje, ona v podstate nie je schopná zadefinovať takú silnú alternatívu alebo takú silnú ideu, ako to bolo pred 20 rokmi. Pred tými 20 rokmi to bolo možno o niečo ľahšie, pretože cieľ bol jasný. Bolo to dovršenie štátu právneho usporiadania národných túžob. Vedeli sme, čo chceme dosiahnuť a hlúpa najmä sme si mysleli, že ten štát je demokratický, sociálne spravodlivý, prosperujúci, dobrý. Medzi tým sa stalo niečo úplne iné, štát sme dosiahli, vyhrali sme vojnu, ale prehrali sme mier. Hovoril som to už aj minulého roka, bohužiaľ to tristná pravda. Vládu nad týmto štátom prijali cynickí technológovia moci, vznikla tu garnitúra oligarchov a v podstate dnes to dávno nežijeme v demokrácii, ale vtedy najvplnejšie oligarchii, ktorú vedú meritokrati, teda starostvo vybraných technológov a moci, ktorým úplne zadaný. Čo je problém, je prečo vlastne až na malé výnimky tu chýba akási generačná kontinuita. Je obrovský problém, že vlastne tie nové generácie nemohli nejakým spôsobom vyrásť, pretože nemali kde. Pred dobrými 10 rokmi sme stratili posledné médium, profesionálne médium, ktoré vlastne dávalo šancu národne a sociálne cítiacím novinárom fungovať v nejakom profesionálnom režime. Boli to ľudia, ktorí mohli žiť tým, že písali o nejakých neprávostiach, že písali o alternatívnych ekonomických modeloch. Nič také nie je. Zopár ľudí ešte ostalo na nejakých akademických pôde, ale medzi tým vlastne aj vládu, aj exekutívne miesta obsadili úplne cynici, ktorí sú maximálne servery, ktorí sú konformní, nie sú ochotní dávať isté iné autory. Ďalšou obrovskou smolou pre národné síly sa stalo to, že politickú agendu štandardnej alebo tej najnárodnejšej sily sa dostala do rúk veľmi nehodným ľuďom typu Slovna. Títo ľudia národnú myšlienku uchopili, držia značnú časť elektorátu voličov, pretože držia značnú. Ale reálnym cieľom politiky týchto ľudí je nabaliť sa. Urobili si z politiky biznis, ktorého cieľom je dohodnúť sa s hocikým, len aby ich najúžšie okolie bolo na to finančne dobré, aby vznikli nové generácie oligarchov, milionárov a miliardárov. A je strašne smutné, že títo ľudia stále držia istý politický priestor, pretože je to najstaršia politická značka, ktorú veľmi nechutné dostali tam, kde ju dostali, mimo parlamentu. To isté sa stalo bohužiaľ z HZDS, strana veľkopodnikateľov, strana ľudí, ktorých národná myšlienka bola iba nástrojom na menej cieľu. Čo teraz ďalej? Kde hľadať ideu? No to je možno aj polemika s mnohými ľuďmi. Čo by malo byť agenda národných síl? Ja si myslím, že dnes sme na prahu postdemokratickej éry na jednej strane, alebo naopak, éry, kedy sme sa dostali na úplný okraj 40-ročnej dlhovej špirály. A je tak ako pred 20 rokmi sme z hľadiska národno-štátnych záujmov stali na hranici, na tom, kde išlo, či prekročíme ten Rubikon a dosiahneme štátnosť, alebo nie. Dneska stojíme na prahu éry, ktorá sa rozhodne, či pôjdeme cestou nejakého neofašizmu, postfašizmu, oligarchie, obmedzovania ľudských práv v mene nejakého fiktívneho dvojsterizmu, alebo jednoducho nejakom krčí dostaneme sa k svojim právam a prekročíme alebo otočíme trajektóriu vývoja do iného smeru, teda do smeru takého,
že vráti sa moc, tie obrovské nerovnováhy, ktoré 40 rokov rástli, sa začnú otáčať. Ako to bude, to poviem v druhej časti. Dobre, poďme ale k tým veciam, ktoré možno treba nejakým spôsobom aj pomenovať, a bude to dosť nemohá pre mnohých ľudí. Čo má byť teda agendou národných síl? No, nemôže to byť iba a jednoznačne, povedzme, boj proti, no, vymedzovanie sa proti maďarskej rozpínavosti a agresívnej politike. Zahraničná politika maďarská pracuje s dlhodobými konceptami. Vedeli sme to dvakrát minimálne v tomto storočí, možno viackrát, ak nezabývame 19. Skrátka sú vždy pripravení a v 38. 40. roku sa aj reálne podarilo nejakým spôsobom revidovať územie. Ale vtedy bola špecifické, by som povedal, medzinárodné postavenie boli pod kurantelou Mussoliniho Talianska a dostali značnú časť Jugoslávie, Rumunska, samozrejme Slovenska. Dnes je však postavenie Maďarska úplne najslabšie za posledných 20 rokov. Maďarsko je dneska páriť na Európe. Je v hlbokej ekonomickej kríze, je viac či menej nutené prijímať diktát medzinárodného monofónu a veriteľov, je zmietaná hlbokými vnútrovými rozbrojmi a je politický systém krajne polarizovaný. Taký ako v žiadnej inej krajine. Jasné, že vnútorné problémy si Orbán rieši provokovaním susedov a svoje excesy dnes na medzinárodnom poli nemá veľké pochopenie. Treba si uvedomiť, že žijeme v dobe, keď maďarský premiér je vypísaný na tlom Európskeho parlamentu, keď jeho europoslanci, teda nie Orbánovi, ale z jeho vypú, chodia na zasadenie Európskeho parlamentu v gardistickej uniforme a keď ich neoprávnené požiadavky žiadna relevantná medzinárodná politická sila nepodporuje. Exces, ktorého sme boli svedkami v minulých týždňoch, kedy vydali jedného vraha Azerbajdžanu, to nebola náhoda, to bolo preto, lebo sa pokusili odmietnúť diktát medzinárodného menu fondu a Azerbajdžan ako istá ropná diktatúra im dala ochotná kúpiť štátne dlhopisy za 3 miliardy dolárov a preto sa absolútne strátili na medzinárodnej scéne. Samozrejme, čo robí? Reaguje tým, že vytvára provokácie. Osadenie pomníka členom maďarským revizionosti v Košiciach je vec, ktorú veľmi dobre poznáte. Na druhej strane, práve tam sa ukázala absolútna nedvížnosť, neschopnosť a v podstate národných síl. Keď ja som hovoril s Dankom, vtedajší prvý bok predseda SNS, prebohaš, máte obrovskú náhradku na snič. To je niečo neslýkané, oni si tu na koľkujú územie. Urobte celonárodné stretnutie. Dojdite 5000 ľudí do Košic. Máte sa slovenské, všetky národné tieto. Chodte a povedzte, nie, tak toto nebude ďalej, toto si nemôžete dorobiť. Reakcia, pre Boha, SNS dnes v takom stave, že ani 300 ľudí dnes sme schopni urobiť. To dneska sa nič nedá, my nám ide o biznis, my sa potrebujeme s krajcami dohodnúť o zlúčení RTGS a bude taký kšet, onaký toto, na toto zdegradovala politika. A tam sa ukázalo, že toto dneska už ľudí nedokáže v veľšej miere zostať. Ja si pamätám tie časy, kedy 40 tisíc ľudí prišlo na námestie a sa peklo jazykom zákonu. Dnes už ich na tieto tému nikto nedosiahne. Samozrejme, slovenská vláda vždycky musí reagovať na provokácie typu dvojité občianstvo, či zasadanie výboru maďarského parlamentu v Komárne. A sú to veci, na ktoré nemôžeme nechať, ale aj reagovať. Mimochodom, zákon zabraní medzi dvojitému občianstvu, ktoré je dnes platný a ktorý automaticky zbavuje občianstva toho, kto prijal maďarské, je veľmi účinná hráza proti týchto provokáciách. Treba si uvedomiť aj, že primárne to ľudí nezaujíma. A dokonca treba si uvedomiť ešte jednu vec. SNK ako verbálne agresívnejšia časť maďarskej politiky skončila, ale je tu mozdít, ktorý je oveľa nebezpečnejšia práve tým, že je vyčítateľ. Možno si to zaregistrovali možno nie. Po voľbách 2012 jediná strana súčasnej opozície sedela i predsedníctvo a prijalo uznesenie o tom, že vstupuje do koalície so Smerom, ktorá by bola aj prijatá, ale už to bolo náhodou dnes, chváľovalo. Potom sa už tým veľmi nechváľovali. Bohužiaľ, aj Smer je veľa ľudí, ktorí veľmi chceli v koalícii, ale
nakoniec na Košickej župe je dlhodobočná koalícia z SNK a Mostom, nie, SNK Smerom, na meste medzi Mostom a Smerom. To je prvá vec. Druhá vec, národnou agendou národných síl nemôže byť národný hlboko zjednodušujúci aj krajne nekvalifikovaný a falošný boj proti Bruselu. Samozrejme, nie takým spôsobom, ako to povedal Ludo. Ludo povedal veľmi dobré veci, s ktorými môžeme v podstate celkom súhlasiť, ale myslím to, čo prezentuje súd. Ľubo Ludo povedal, že sa to dáva ako istá šanca na zvládnutie krízy v Európe, centralizácia, superštát a podobne. Problém je, že treba dať aj alternatívu. On to krásne povedal, ale v jeho vete povedal celú tragédiu. Povedal, že my stojíme pred dvoma alternatívami. Buď budete slobodní, alebo budete, a budete chudobnejší, alebo budete mať obojok, alebo budete bohatší. Keby ste väčšine ľudí povedali, že viete, Slovensko vyjde z Európskej únie, príjme vlastnú menu, stiaže sa mu exporty, asi bude nejaký pokles HDP, budete mať problém možno získať pracovné miesta v Európskej únii, ale budete slobodní, budete ostrov slobody v rámci Eurofederácie. Obávam sa, že toto nie je agenda, ktorú tak ako získate väčšinu ľudí. Tu na, ako sedíte, iste áno, ale bohužiaľ my sme nie presná štatistická vzorka spoločnosti. Práve preto treba nájsť alternatívy, pretože aj tá Európska únia smeruje niečo. Sú veci, ktoré ja v Európskej únii absolútne odmietam, a sú veci, ktoré celkom vnímam. Napríklad Európska sociálna charta, ktorá bola nočná mora ľudí typu Kaníka a podobne, ktorá garantuje isté sociálne práva ľuďom. Zase sú samozrejme veci, ktoré ja nemôžem prijať. Čo ale podstatné je, že veľmi falošné súvykovce a podobný boj proti agende, ktorý nevadí to, že napríklad na národné spoločnosti majú oveľa väčšie vplyv ako legálne zvolené vlády. Dneska je registrovaných pri Európskom parlamente okolo 7000 lobbystov. Legislatíva Európskej únie má možno 80-90% legislatív v národných štátoch, ktoré sa musí implementovať. Čiže nie je politici, nie je formálna štruktúra, ktorých teoreticky volíme nejaké Európske parlamente, ktorá nemôže príjmať legislatívu, ale práve títo lobbysti hovoria o rôznych usmerneniach. A preto je veľmi falošné, že mi tu niekto príde a hovorí, že teda musíme byť, nemôžeme bojovať proti kapitalizmu, ale musíme bojovať proti nejakej centralizácii. Vráťme sa k našej agende. Bojovať proti EU je náhodné, primárne a jednostranné, ako keby stratili vojnu v príči. Na to by sme to ustali, žiadna reálna, príťažlivá alternatíva zatiaľ nie je. Bola by, keby sme byli Švajčiarskom alebo Norskom, ktorý má plyn a obrovské nerastné bohatstvo. Mohli by sme byť, keby sme boli Kuvajtom, Líbiom alebo aspoň Venezuelou či Bolíviou. Teda štátmi, ktoré majú výrazné komparatívne výhody a ktorých dokážu aj presadzovať. Nie je náhoda, že práve radicové lídry ako Hugo Chávez či Evo Morales na kongrese socialistickej internacionály pútali obrovskú pozornosť, oveľa väčšiu ako európsky lídry typu Zapatera alebo Blaira. Áno, to sú tí ľudia, ktorí sú nám veľmi sympatickí, pretože Hugo Chávez má tu kuráž prísť a znárodný banku Venezuela, znárodný motorný priemysel, napriek tomu, že je samozrejme boli na neho spáchané atentáty a dokonca jeden alebo dva prevraty sa zorganizovali s pomocou CIA, na to, že Evo Morales, teda bolivijský prezident, ktorý má obrovské zásoby plynu, agenti CIA sa snažia o secesiu tejto krajiny, o rozdelenie krajiny do dvoch častí, aby tá bohatá provincia bola teda oddelená od ostatnej Bolívie, a robia ohováracké kampanie, ale to sú ľudia, ktorí majú kuráž. Fico, ľavicoví lídri európsky, žiadnu kuráž nemajú. Nevedia prísť a povedať, tak to nie. A práve to môže byť veľké inšpirácie pre našich lídrov. Problém je, že
títo lídry majú ešte niečo iné, na to majú tú komparatívne plynu. Bolívia má veľké zásoby plynu, Venezuela má obrovské zásoby plynu. My bohužiaľ komparatívnu výhodu dnes ešte nemáme. Bohužiaľ musíme si povedať ešte jednu vec. Bežní ľudia. Aj vďaka médiám sú radi, že máme euro, že žijeme v Európskej únii, že sa budeme všade v 27-čke pohybovať, pracovať, študovať, alebo tam bez bariér sa presťahovať. Teda izolacionalistická politika ako primárny boj proti agenda národných síl vlastne nie celkom racionálna. A čo je racionálna? Teraz ja poviem to, čo môžem Ľubo Ľudo iba navrhol, alebo povedal v takých tých víziách, že spravodlivosť, slušnosť, solidarita, ale ja to sa snažím napísať dodobre, pretože prečítal som za tie roky tisícky strán a desiatky kníh o tom, ktoré veľmi presne diagnostikovali súčasnú situáciu. Dlhová kríza, obrovská polarizácia klímu. V podstate ten pacient je zdiagnostikovaný zo všetkých strán. Vieme presne, kde vznikli satánne hypotéky, základ krízy, obrovské verejné dlhy, obrovské štátne dlhy, kedy to vzniklo. Všetko vieme, čo sa týka diagnostiky. Ale oveľa viac ako diagnostika, oveľa dôležitejšie ako diagnostika je terapia. A to je najpodstatnejšie a to už je oveľa ťažšie nájsť. Ale predsa len niečo som našiel. A teraz sa snažím teda okrem toho, že toto asi musí byť agenda národných síl, dať ľuďom, keď už máme štúr, teda už sme prehrali si mier, znova sa snažil vyrať mier, snažil sa transformovať spoločnosť tak, aby bola trvalo udržateľná, bola spravodlivá. Takže predovšetkým musíme ľuďom vysvetliť, že aj keď formálne stále žijeme v demokratickom štáte, reálna moc už dáva svoju legitimitu a sme na prahu cesty, ktoré je cieľom má byť prestupný reálnu moc v prospech ľudí. Samozrejme, tu vystáva otázka, aká je alternatíva. Reálny socializmus skolaboval, táto cesta sa ukázala ako zlatá lúčka. Aké sú teda alternatívne modely? Je možné niečo iné ako kapitalizmus? A tu sa dostávame k odpovedi. Samozrejme, musíme si uvedomiť, že kapitalizmus nie je monolit. Úplne iný kapitalizmus v Švédsku, v Nemecku, v Francúzsku, všeobecne v Európe, a úplne iné v Spojených štátoch. A niečo úplne iné je kapitalizmus na Filipínach, v Číne, v Bangladeži alebo v krajinách tretieho sveta. Koncepty na reformu kapitalizmu sú pozné. Existujú aj systémové nemarxistické alternatívy, ako je Platón, tzv. Utopický koncept participatívnej ekonomiky. Nedávno som videl knihu Michaela Alberta o participatívnej ekonomiky. Sú však aj realistickejšie modely, to je Schweikartov koncept ekonomickej demokracie a potom je to samozrejme a predovšetkým reálne realistické, antiglobalistické ľudia prezentovaným konceptom šipičkových ekonomov. Mnohokrát aj laureátov Nobelovej ceny za ekonomiku, čiže je to James Tobin, Amartya Sen, Paul Krugman, Jozef Stiglitz a mnohých iných. Tieto koncepty sú realizovateľné a sú možné. Ich podstata je v tom, že je najvyšší čas redukovať moc najvplyvnejších ekonomických, predovšetkým finančných skupín a korporácií, ktorých zisky pochádzajú zo sofistikovaných špekulácií, ktoré nič pozitívne pre ekonomiku neprinášajú, navyše vytvárajú na trhoch obrovské nerovnováhy, čo práve viedlo k tejto hlbokej dlhovej kríze. Opatrenia, ktoré treba prijať, sú všeobecne známe. Prvá vec, eliminácia daňových rajov, aj keď sa to možno nezdá. Ale optimalizácia daní sa v posledných 10 ročiach stala jediným megabiznisom, ktorý ochudobňuje štáty po obrovské sumy. Známe tak kauza Lichtensteinska, respektíve jeho bank, kde sa ulievali nelegálne príjmy celá nemecká jednota. Schránkové firmy až pranie špinavých peňazí. Či to bolo financovanie SDK cez provízie, ale aj internetu, kde boli emisie Tigertax, Nitrainvest, Danové Reutersy, s domicilom v Cypre, či prasky dopravný pohyb na Kajmanský ostrov. To sú všetko systémy, kde sa očerpávajú, ale ťažké miliardy v eurách, ktoré by mali štátom rozpočet. Vďaka ním vznikajú sofistikované systémy, ako vyplácať provízie s korumpovaným politikom a na to všetko slúžia daňové raje. A v neposlednom rade si treba uvedomiť,
že dané rady sú udobným domicilom tzv. Finančných štávok. Najznámejšia z nich napríklad naša Penta, ktorá je oficiálne cyklarskou spoločnosť. Tento PPF, najväčší podnik od známeho Komárka, ktorý je v Čechách a vôbec celý napríklad elita, ekonomická elita ODS, ich firmy vlastne sú tieto daňové ráje. Samozrejme, proti daňovým rájom je bejnové trácie. Tento systém je veľmi rozšírený a vyhovuje množstvo vplyvných osôb a korporácií. Prvé kroky k eliminácii takýchto nebalých firiem už nastali, ale bude to ťažké, že by boli. Ak sa financie z týchto spoločností posunú daňové príjmy vlád, by bolo povedať lepšie. Ak sa pýta, ja som nedávno písal taký komentár, ako je možné, že od 80. rokov sa 13, trojnásobne, alebo od 70. rokov trojnásobne zvýšilo HDP Spojených štátov. Trojnásobne. A pred tými 30 rokmi fungovalo ako to zdravotníctvo, školstvo, všetky veci, nerobí sa to, všetko bolo prvé. Dneska máme trikrát toľko tovarov služieb a sú v obrovských dlhoch. No prečo? Pretože oveľa väčšie prostriedky, ktoré mali nás, keď sa vrátime štátneho rozpočtu, vznikli medzi najbohatšími ľuďmi a vznikla obrovská polarizácia. Čiže prvá vec, eliminácia daňových rajov. Druhá vec. Ďalším krokom na spútanie bezbrej finančných špekulácií by malo byť eliminácia veľmi rizikových špekulatívnych finančných operácií zavedením turbinovej dane, ktorá v značnej miere tejto špekulácie eliminuje tým, že prestanú byť zaujímavé. Dneska máte obrovské tzv. Hedžové fondy alebo produkty investičného bankovníctva, kde sa hrá na pokles alebo na rast ceny akcií, kde sa robia obrovské finančné transakcie cez rôzne finančné deriváty, ktoré sa všetkým spôsobom sekuritizujú. Je to strašne zložitá vec, ja som to čítal, viem približne ako, relatívne dosť presne, ako to funguje. To sú spoločnosti, ktoré nevytvárajú nič, ale na základe žiadnu pridanú hodnotu, ale obrovským spôsobom na jednej strane prinášajú peniaze špekulantom, na druhej strane vyvolávajú obrovské nerovnováhy na trhu. Je známy takýto pokus Georgea Soroša, ktorý v 92. roku zaútočil na britskú ľudu a každý Brit mu dal niekoľko desiatok libier, myslím, že ľudia budú libier na jednej finančnej špekulácii zarobili. Tieto produkty, alebo tieto špekulácie neprinášajú nič, ale vytvárajú obrovské, ako, to by bola celá vec, v jednej špeciálnej prednáške, z nej kapitolu o tom hovorím, akým spôsobom sa ocenujú firmy, zažitková ekonomika a tak ďalej. Problém je, že dneska sa točia v týchto peniazoch strašne miliardy, až bilióny dolárov. 64 miliónov dolárov je vlastne tá suma, ktorá dneska funguje cez tieto transakcie. To je obrovská nefinancovateľná suma a pokiaľ sa tieto veci nezakážu, tak dovtedy budú obrovské bubliny narastať do šialených rozmerov, dovtedy, keď krátko vznikne ekonomická kríza a podobne. Ak by sa takéto absolútne cynické, nebezpečné a zvrhlé konanie zabezpečilo alebo eliminovalo tzv. Turbinovú daň, ktorá by tieto zisky očerpala náspäť vláda, tak bolo by to obrovský problém. Problém je v tom, že samozrejme, ak máte niekto v obrovských miliardách zisky, tak máte aj veľkú finančnú, politickú a mediálnu moc, preto je veľmi ťažké. Napriek tomu, v čase Gerharda Schrödera bol ministrom financií v Nemeckému, Oskar Lafonda, dneska šéfom alebo líder strany Dolín, ktorá je narav od sociálnej demokracie. A ten prvýkrát vo veľkej krajine sa snažil zaviesť toto minulý dan. James Fogin je laureát Nobelovej ceny za ekonomiku, čiže žiadne nejaký potrebný star. Bohužiaľ, možno to nebude dominová dan, možno to bude nejaká iná dan, ale je nutná. Je to nebezpečné, absolútne cynické a zvrhlé finančné operácie eliminovať. Dnes, keď čelíme bezprecedentnej kríze, ktorá spôsobí práve špekulácie investičného bankovníctva, je prítomnosť takého kroku podstatne väčšie než kedykoľvek predtým. Problém je v tom, že takýto krok má zmysel, ak sa zaviedie celoplošne. Ak Nemecko prijalo to by bolo dané, tak z Frankfurtu sa presunú banky do londýnskej City alebo na Wall Street a v podstate môže fungovať ďalej. To je najväčší problém, že eliminácia
rámci tým, že finančný kapitál je extrémne flexibilný, je veľmi ťažké všetkých v podstate elimináciou daňových rajov a elimináciou týchto transakcií, špekulatívne, investičného bankovníctva, je možné niečo také eliminovať. Najväčšie problém je evidentné v Británii. Londýnska si tým možno väčšia ako Wall Street a už akýkoľvek snahy o zdanenia špeciálneho daňového bankovníctva britský premiér Cameron veľmi striktne odmieta. Ďalej je nutné zaviesť progresívne zdanenie, aby aj najbohatší v oveľa väčšej miere sa podielali na náklade spoločnosti. Rovná daň už kvalovo hudba, dokonca už aj u nás prestalo byť fetišom a zlatým tieračom. Samozrejme, dnešná progresivita je veľmi nedostatočná, musí sa v čase prehodovať, predovšetkým však musí byť zabezpečený výber takto vyrobených daní. A v neposlednej miere je to zavedenie ochrany cieľ na výrobky z tzv. Vlastných krajín, ktoré ničia priemysel tzv. Vyspelých krajín. Hlavným cieľom však nie je krániť vyspelých krajiny pred týmito importmi, ale tlačiť, aby na takýchto výrobcoch, aby dodržiavali základné sociálne štandardy a nepoautorizovali svojich zamestnancov. Ak by sa podarilo pomeriť jednotlivý časti šerta aspoň ako tak vyrovnať a rozdiely v príjmoch by sa ďalej neprehľadovali. Príjmová polarizácia aj naďalej by neeskalovala a všeobecnosti by sa tieto negatívne trendy postupne zmierovali. Dnes sme naopak v dvojitej pasti. Trval relatívne značný pokles reálnych príjmov, minimálne v korelácii s rastom produktivity práce, západnú spoločnosť, teda jej ľudí, tzv. Strednú triedu, nutí nakupovať lacné čínske či azijské exporty. Na jednej strane sa tak likviduje množstvo pracovných pozícií na západe, na druhej strane rastie počet vykoristovaných, ktorí pracujú v absolútne nevyhovujúcich podmienkach za kontrakt. Aj preto je nutné jasne dokladovať, že máme ochotu kvalitatívne obmedziť svoju spotrebu a ako bonus dostaneme výrobky v ekologickej a sociálne udržateľnej produkcii. Samozrejme, čo môže robiť Slovensko? Slovensko v zásade nemôže ovplyvniť smerovanie sveta, ale Slovensko môže ovplyvniť diskusiu o týchto témach. Aby sme mali výrazného, nie papagajúceho lídra, ktorý by otváral tieto témy na Európskej únii a tlačil, aby sa dostali do toho hlavného mainstreamu, tak skôr alebo neskôr nastane asi nutnosť prijať takýchto vecí. Doba dnes je tehotná. A skôr či neskôr tieto témy sa dostanú na program. A práve vtedy je nutné, aby slovenská politická pozícia minimálne na európskej úrovni zastavovala takéto pozície a spolu s inými progresívnymi lídrami presadzovala ich na globálnej úrovni. Ak sa to podarilo zabezpečiť, možno v horizonte 3 až 5 rokov by sme začali zjavovať isté prvé pozitívne prvky smerovania našej civilizácie a to, kde sa dneska rútime teda do úplného zvratu, by sa mohlo eliminovať. Ešte zo pár nejakých ďalších vecí, ktoré som si dal. Ďalšia vec, ktorá asi je nutná urobiť, je znárodnenie prírodného bohatstva. Dneska nejaká kanadská firma zistí, že niekde v Kremnický vrchol je zlato. Zaplatí nejaký smiešný paušálny poplatok 60 eur, investuje a v podstate môže čerpať prírodné bohatstvo krajiny na svoj zisk. Dá do toho jediný kapitál v zmysle, že vybuduje nejaký podnik a tak, ale všetko, čo vyťažuje zisk, je absurdné. To isté iné strategické, jediné ropa je tam, kde napríklad v Iraku, samozrejme sú americké firmy, očerpávajú si zisky, ale niečo musia dať aj vláde. Všetky ostatné veci, ropa sa vznikala milióny rokov, niekto príde a vyčerpá si ju bez toho, aby tie externality nejakým spôsobom ocenili. Ďalej, reálne ocenenie príjmenia z prírodných zdrojov. Dneska sa prírodné zdroje, ktoré sa čerpajú, vlastne ich náklady sa zvrátajú, povedzme, náklady na ťažbu, náklady na výskum, prieskum a tak ďalej, ale vôbec sa do toho nezapracovala negatívne externality, to znamená znečišťovanie životného prostredia, to, že sú to nenávratné zdroje, ktoré sa nedajú znova obnoviť a podobne. Čiže ak by to tak bolo, už dávno máme možno vodíkovú ekonomiku, už dávno máme nové technológie, ktoré jednoducho ropa by nie je ochotná dať, pretože dneska je priemysel v mnohých miliónoch a z tisícov miliardách postavený na ropnej fosilnej ekonomike. Preto platíme drahý benzín, preto
v podstate alternatívne budovy nemajú šancu hrať. Čiže toto je tiež ďalšia vec, treba reálnu cenu nenahraditeľných vyčerpačných sil. A potom je to ďalšie, musí sa regulovať zisk. Dám do kontextu alebo do kontrastu prípady pozitívne a negatívne. Zisk korporácie Volkswagen, obrat korporácie Volkswagen, ktorá vyrába auta, tuším, že už predala aj General Motors, je to najväčší výrobca aut na svete, je 137 miliard eur. Zisk je 1,2 miliardy. To znamená, zisk na jedného pracovníka je 3256 eur. Naproti tomu, to je taký ako adekvátny zisk v podstate. Dáva to prácu 10 tisícom ľudí, dávajú nejakú pridanú hodnotu, DPH-čko, vytvárajú ľudí a v podstate cirka 1,5% z obratu je zisk. Naopak, Goldman Sachs nevyrába nič. Je to investičná banka, ktorá dáva svojim akcionárom obrovské zisky, práve tým, že vznikajú obrovské výmeny, že sa hrá na pokles a rast ceny akcií, že sa robia sofistikované finančné operácie, ktoré vedú k obrovským krízam a výmenám. A táto banka bola nútená po ich veľmi zlých špekuláciách dostať štátnu pomoc vo výške 10 miliard dolárov. Napriek tomu rok predtým vyplatila svojim akcionárom, mala obrat 13,4 miliardy dolárov a zisk na zamestnanca bol 422 700 dolárov. Tu na vidíte ten obrovský rozdiel. Teda niekto, kto vytvára konkrétne produkty, ktoré pomôžu ľuďom, ktoré sú užitočné, má zisk na zamestnanca 3200 eur. Niekto, kto nevyrába nič do bubliny, ktoré sú navyše strašne nebezpečné, má zisk na zamestnanca 422 700 eur. To je niečo absolútne. Ekologické dane, to som povedal. Ďalšia vec. Dane z dedičstva. Samozrejme nie je tak, že niekto zdedí dom alebo byt po svojich rodičoch a teraz bude hore. Nevidí dôvod, prečo by nejaká novozbohatlícká celebrita typu Evy Rezeškovej, ktorá nevie čo so svojím životom a nezvláda ho, mala z veľmi problematický nádobí budova dedičstva svojich rodičov, v podstate všetko má bez toho, aby sa musela podeliť tú dediny o čas toho z spoločnosti. Majetkové dane na veľmi vysoké príjmy sú úplne štandardné a takisto aj na nejaké vilky v strede mest. Samozrejme, nemôžeme učiť od úrovni 200, 300, 400 tisíc eur, určite nie. Keď má niekto dneska proizvuj byt v Bratislave a má hodnotu 100 tisíc eur, tak nemôžeme zdaňovať. Majetkové dane, to znamená zdaniť luxusnú spotrebu, luxusné nehnuteľnosti, samozrejme veľké objemy majetku v firmách. No a potom samozrejme finančný sektor špekulácie. Takže po tom, čo sme roky bedátali nad tým, ako ťažko sa nám žije, ako sa prehlbuje situácia, keď sme stále hovorili dookoľa, ako je to zlé, je asi najvyšší čas prísť a povedať, ako to treba. Musí nám byť jasné, že tie riešenia môžu byť utopistické. Nemôžeme hovoriť o participatívnej ekonomike, o tom, že všetko sa zrušuje, o tom, že každý bude nejakým vlastníkom. Ale sú výrobné nástroje na to, ako redistribuovať to bohatstvo v tých spoločnostiach, aby sa ďalej neporalizovali, aby najbohatší sa viacej pripojili na nákladu spoločnosti. A dneska už treba jasne povedať, že systém, v ktorom žijeme, je extrémne nespravodlivý. Toto podľa mňa musí byť náplnou národnej silu. Žijeme v štáte, kde sme nádejníci. Žijeme v štáte, kde nám nič nepatrí. Žijeme v štáte, kde robíme aj my. A žijeme v štáte, ktorý smeruje prachu k tomu, že buď budú nový fašizmus, alebo rozvrat, alebo armádu typu kolabujúcich krajín a naopak najbohatší sa budú smiať. Toto nie je cesta. Musíme sa vrátiť naspäť moc a musí vrátiť ľuďom. Moc musí byť bohatstvo. To, čo všetci vytvorujú, musí byť spravodlivé, vystupované. Iba tak má Slovensko šanca.